Hovorím ešte jednu dôležitú vec. Pán generálny prokurátor, alebo prokurátori generálnej prokuratúry, alebo iní prokurátori sa často argumentačne obhajujú, keď podáme sťažnosť proti vzneseniu obvinenia nejakej osoby, že vlastne to obvinenie prináša tej osobe obvinenej ďaleko väčší rozsah práv a tá obvinená osoba vlastne benefituje z toho, že jej niekto vznieslo obvinenie, pretože ten rozsah práv ako obvinený máte väčší, širší a preto by mal byť ten obvinený vlastne rád, že je obvinený, pretože sa môže rozsiahlejšie brániť. No tak teraz sa pýtam, prečo pán generálny prokurátor alebo konkrétny dozorový prokurátor, ktorý rieši túto kauzu mamičky pána Šibečku, že z akého dôvodu nepristupuje k tomu rovnako a oberajú ju vlastne o práva obvinenú. Že prečo ju teda neobvinia, aby sa mohla brániť v plnom rozsahu. Viete, to je smiešné. To je smiešné. Tá selektivita tak smrdí, takto bije do očí a uráža nás to ako právnikov. Či už ako prokurátorov, sudcov, advokátov.